akú tému dnes priniesť. Ako taká prvá vec mi napadla, keď minulú nedeľu sme mali tému o vyššom veku a o tom, že aké sú výhody a nevýhody a ako nás pán povzbudzuje, keď sa už nachádzame v takom veku alebo ešte len tam smerujeme. A tak mi napadlo, že by bolo dobré hovoriť aj o výhodách a nevýhodách mladosti. A možno, že sa niekedy k tomu dostanem, k tejto téme, ale to, čo som tak viac mal na srdci, bolo, mi prišla taká téma, ktorej sme sa už nevenovali dlhšiu dobu. A je to podľa mňa veľmi dôležitá téma, a to je téma posvetenia. Posvetenie. A ak ste si, určite ste si všimli, že sme spievali viac piesní o tom, aby nás Pán posvetil, aby nám stvoril čisté srdce. A túto dnešnú teda tému som nazval takto, že Pán Ježiš, naše posvetenie. Veľmi, veľmi jednoducho, verím, že si to zapamätáme. Pán Ježiš je naše posvetenie. A taký prvý text, ktorý by som chcel prečítať, sa nachádza v prvom liste Tesalonickým a v 4. kapitole od 1. po 3. verš, kde apoštol Pavol píše: A tak ostatne, bratia, prosíme vás a napomíname v Pánu Ježišovi, aby ste v tom, ako ste prijali od nás, ako sa máte chovať a ľúbiť sa Bohu, ako sa aj chováte, aby ste v tom ešte väčšmi hojneli. Lebo viete, ktoré príkazy sme vám dali skrze Pána Ježiša. Lebo to je vôľa Božia, vaše posvetenie. A tu by som len zastal. Potom aj bližšie špecifikuje, ale tá myšlienka, že lebo to je vôľa Božia, vaše posvetenie. Čo to vlastne to posvetenie je, len v krátkosti. A slovo posvetenie vyjadruje proces, skrze ktorý sa niečo alebo niekto stáva svätým. To znamená oddeleným pre nejaký účel alebo zvláštnym v nejakom ohľade. A čiže nie je niečo bežné, niečo, čo sa úplne bežne vyskytuje. A v Novom zákone, v Novej zmluve sa tak prekladá to grécke slovo hagiasmos, a to znamená očistenie alebo posvetenie. V Božom slove sa týmto slovom, že je svätý, označuje Hospodin. A znamená to, že on je zvrchovaný, dokonalý, bezhriešný Pán. Ale to, keď je niečo sväté v Biblii, tak je to tiež prívlastok ľudí alebo veci, ktoré patria Bohu, sú pre Neho oddelené na nejaký účel, pre službu pre Neho. A odkedy sme my prežili obrátenie, ja verím, že všetci z nás sme to už prežili, a znovuzrodenie, tak sme nastúpili tú cestu neustáleho, každodenného posvetenia a posvetcovania. Tá cesta sa skončí až vtedy, keď to smrteľné hriešne telo oblečie nesmrteľné, oslávené, večné a dokonalé. To je náš cieľ, to je niečo, kde smerujeme. Je to naša istá nádej, že vieme s istotou, že toto je naša budúcnosť, vďaka Pánovi Ježišovi, vďaka Jeho milosti. Ale kým tam prídeme, tak čo by mal byť ten náš cieľ vo všetkom, čo robíme, a cieľ vo všetkom, čo hovoríme a konáme? Ja som presvedčený, že náš cieľ ako kresťanov, ako Božích detí, by mal byť tým Božím cieľom pre nás. Že aby sa ten Boží cieľ stal aj našim cieľom. Lebo ten Boží cieľ v našom živote je v skutočnosti Božou vôľou pre náš život. A to presne vidíme na začiatku toho 3. verša, čo sme čítali. Lebo to je vôľa Božia, vaše posvetenie.
A všimneme si, že vôbec nie je otázkou, či ma Boh chce posvetiť, ale otázkou je, je to aj moja vôľa? Je to moja hlboká túžba? Som ochotný či ochotná dovoliť Bohu, aby vo mne vykonal úplne všetko, čo len Kristova obeť na kríži umožňuje, aby som do toho vstúpil a žil. Som ochotný dovoliť Pánovi Ježišovi, aby sa on sám stal mojim posvetením. Toto je hlavná myšlienka tejto úvahy či kázne, že Pán Ježiš sám, jeho osoba, on je našim posvetením. A vlastne nič iné. A otázka je, že či som ochotný tiež dovoliť jeho životu, to, že vstúpil do môjho života, tak ten jeho život je vo mne, aby sa prejavoval v tomto mojom smrteľnom tele, kým som na tejto zemi. Dovolím mu, nechám ho robiť to, čo on chce v mojom živote, alebo mu v tom budem nejako brániť, hej, alebo mu dávať polená pod nohy. Sa hovorí. Apoštol Pavol v prvom liste Korinským hneď v prvej kapitole v 30. a 31. verši píše toto. Vy ste však z neho, to myslí, že z Boha, aj my sme sa narodili z Boha, v Ježišovi Kristovi, ktorý sa nám stal múdrosťou od Boha, spravodlivosťou a posvetením i vykúpením, aby, ako je napísané, ten, kto sa chváli, nech sa chváli v Pánovi. Tam by som chcel len to počerknúť, že ste v Ježišovi Kristovi, ktorý on sám sa nám stal posvetením. Pán Ježiš je tým našim posvetením. A my si niekedy možno povieme, že ach, ja tak túžim byť viac posvetený. Ale myslím si, že nestačí len túžiť. Ale dôležité je aj skutočne žiť, vstupovať do toho posvetenia. Posúvať sa ďalej, rásť v tom. A to sa dá jedine tak, že dovolíme Pánovi Ježišovi viac žiť v nás. Viac prejavovať sa skrze nás. A bez neho my nemáme nejakú šancu žiť posvetený život. Ak by len sám Pán Ježiš nežil v nás skrze jeho ducha. A toto je úžasná správa. Totiž, že všetko, čo Pán Ježiš pre nás vykonal, je nám k dispozícii každý deň a zadarmo, čiže len z jeho milosti. A posvetenie je súčasť toho jeho výkupného diela. Je to Boží dar z lásky. A môžeme si to privlastniť len preto, že on za nás zomrel na kríži a potom vstal z mŕtvych. A čiže on sám nám dáva svetosť, ale nás aj učí svetosti, ktorá sa prejavuje hlbokou pokorou a vďačnosťou. Pokorou preto, že nič také ako nejaká hrdá alebo pyšná svetosť ani neexistuje. Niektorí ľudia totiž môžu byť na svoju svetosť, teda tú vonkajšiu svetosť, hrdí. A to vidíme napríklad na farizejoch a zákonníkoch v evanjeliách. Ale tá skutočná svetosť prichádza do nášho života skrze také pokorné uvedomenie si vlastnej hanby a skazenosti. To je na jednej strane, ale tiež súčasne skrze taký úžas z toho, že Boh mi prejavil svoju lásku ešte vtedy, keď som bol jeho nepriateľom. Čiže na jednej strane vidím veľmi jasne tú svoju hanbu a skazenosť a na druhej strane vidím Božiu lásku, ktorá mi je prejavovaná v tom mojom stave. A dokonca vidíme to v liste Rímskym 5.8, to je jeden z mojich obľúbených veršov, že Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešni. Keď sme boli jeho nepriateľmi, keď
kedy nič nebolo také, nejaká kvalita v nás, ktorá by bola hodná milovania. A to je duchovná pravda, ktorá by si za každým mala získať naše srdce, keď o nej rozjímame. Ak ma on miloval ešte vtedy, keď som s ním nechcel mať nič spoločné, a to až tak, že za mňa zomrel takouto smrťou, tak potom chcem celý svoj život žiť len pre neho. A je úžasné si uvedomiť a ešte lepšie prežiť, že on vykonal absolútne všetko potrebné pre naše spasenie, ale aj naše posvetenie. Ako som už spomínal, ale je to celoživotný proces. Je to v skutočnosti štýl života a nie len nejaká jednorazová skúsenosť. To znamená, že posvetenie nie je možné brať ako nejakú jednu udalosť a moment, kedy sme prijali Pána Ježiša Krista do svojho srdca a života a automaticky dokážeme viesť bezchybný život. To je pravdou, že sme novými stvoreniami. A o tom sme na začiatku roka hovorili, že v novom roku žijeme nový život. No stále žijeme v tele, aj keď sme tie nové stvorenia. Stále žijeme v tele a náš starý telesný človek sa snaží dostať znova k prevahe a vládnuť. Chce získať tú prevahu a vládnuť. Preto nás apoštol Pavol v liste Efeským v 4. kapitole 22 až 24 vyzýva k tomuto. Efeským 4:22. Zložte toho starého človeka podľa terajšieho života, rušiaceho sa v zlých, klamných žiadostiach a oblečte nového človeka, stvoreného podľa Boha v spravodlivosti a svetosti pravdy. Máme denne skladať toho svojho starého človeka. Hej. Si to môžeme predstaviť tak, ako keby, ja neviem, že nesieme si so sebou na pleciach nejakého to svoje staré ja a denne ho musíme skladať dole. Čiže ja ho nechcem niesť. Alebo si to predstavme ako nejaký oblek, hej? Že dám si dole oblek, starý oblek a dám si nový oblek. Chcem si obliekať toho nového človeka. Do toho nás volá každý deň Pán. Teda Hospodin z nás spravil duchovne úplne nové bytosti, ktoré ale ešte stále žijú v starom tele. A otázka je, čo bude mať v našich životoch prevahu? Duch alebo tá telesnosť? Pán Ježiš alebo hriech? A to rozhodnutie je na každom individuálnom človeku. Dobrou správou je, že Pán nám dal všetky nástroje posvetenia k dispozícii. Dal nám nové srdce, dal nám svojho ducha. Len keď jemu dovolíme viac žiť v nás, viac sa prejavovať, viac hovoriť cez nás a obnovať našu myseľ, čiže aj konanie, hovorenie, aj myslenie, tak vtedy budeme môcť žiť ten víťazný život, ktorý bude v poslušnosti jemu. Takže môžeme povedať, že svetosť je vlastne duchovná, ale aj praktická oddelenosť od sveta a od hriechu. Tým, že sme v Kristovi, to znamená, že sme nevestou baránka Božieho. Predstavme si. A sme jeho nevestou. A ak sme jeho nevestou, ako by sme sa mohli viazať ešte so svetom? Čo je presný opak. Hej, cirkev je presný opak duchovný sveta. Ako sa môžeme viazať s tým, aké hodnoty tento svet zastáva? Aké skutky koná? Takže Boh nás volá k oddeleniu sa od sveta, nie fyzickom oddelení, ale do duchovného oddelenia od sveta. A jediné, čo máme mať spoločné so svetom, je to, že v ňom stále žijeme. A že v ňom žijeme v tele. Ale máme však nového ducha, ktorý je od Boha. Žijeme teda vo svete, ale náš domov
naša vlasť nie je tu. Našim domovom je nebeská vlasť. A keď budeme žiť s týmto vedomím, keď si to budeme denne pripomínať, tak to nesmierne ovplyvní náš pohľad aj na ľudí okolo nás, na naše problémy a okolnosti okolo nás, ktoré sa nachádzajú pomôže nám to žiť v posvetení. Potrebujeme si na jednej strane uvedomovať, že my už sme svätí vďaka viere v Krista a v jeho obeť. Veď to je naše postavenie pred Bohom. Že sme svätí, sme spravodliví a z viery. Tak nás kresťanov na mnohých miestach písmo nazýva, veď si spomeňme, ako apoštol Pavol nazýva na začiatku väčšinou svojich listov, že svätým v Korinte, svätým v Efeze a píše potom ďalšie tie veci. To znamená, že toto je naše postavenie pred Bohom. Boh nás vidí čistý, vidí nás bezchybný, ale z toho jediného dôvodu, pretože sme v Kristovi vierou vštepení. A keď sa pozrie na svoje dieťa, na nás, ktoré je v ňom, tak vidí svojho dokonalého syna. Toto je ako keby jedna stránka tej našej svetosti. Že áno, boli sme vierou v neho posvetení a Boh nás tak vidí. Ale na druhej strane súčasne platí, že nikto nie je posvetený hneď a dokonale, čo sa týka nášho charakteru. A v tom máme a budeme rásť, ako som hovoril, do konca života. Svetejším sa stávame každodenným životom s Bohom. Keď prejdeme jeho lekciami, ktoré dovolí do nášho života dať, vďaka ktorým budeme stále viac zjednotení s Pánom Ježišom Kristom. Takáto duchovná jednota s ním je vlastne cieľom jeho obeti zmierenia, jeho obeti kríža. Duchovná jednota s ním. Pánov plán, Hospodinov plán bol vytvoriť si posvetený ľud, ktorý by bol jeho kráľovským kňazstvom. Teda Boh nás do konca života bude učiť byť citlivejšími na hriech v našom živote a bude nám ho jasne zjavovať. A niekto raz povedal, že čím je človek duchovnejší, čím je zrelší vo viere, tým jasnejšie vidí to, aký je nedokonalý. Tým viac si uvedomuje to, že akú ďalekú ešte cestu má pred sebou. Akú dlhú cestu má ešte pred sebou. Takže Pán nás do konca života toto bude učiť. A posvetenie je pozvanie pre nás, Božie deti, do života v Božej blízkosti. Aby sme žili ten svoj život v Božej blízkosti každý deň. A takýto každodenný a neustály život v jeho blízkosti nás bude prepaľovať a očisťovať, aby sme boli jemu viac podobní. To je ten náš cieľ a Boží cieľ pri nás, aby sme sa každý podobali stále viac na Pána Ježiša Krista. A opäť to zopakujem, aby jeho život v nás bol zrejmejší. Hej, to nie je niečo, čo my nejak dokážeme v sebe vyprodukovať, ale môžeme robiť kroky, ktoré ako keby budú viac odkrývať Pána Ježiša v nás. Aby sme mu v tom nezabraňovali, aby žil v nás. Aby on rástol v nás. Takže a toto, to, aby sme ten každodenný život žili v jeho blízkosti a to, že nás to bude prepaľovať, a aby sme boli mu viac podobní, to veľmi pekne vidíme v tom jednom z najkrajších a najfascinujúcejších príbehov v písme o Božej svetosti a o ľudskom posvetení. A to je zapísané v knihe Izajáša 6. kapitole. Určite každý z vás poznáte ten príbeh. A do 8. verša prečítam.
V roku, keď zomrel král Uziáš, videl som Pána sedieť na vysokom a vznešenom tróne. Okraje jeho rúcha naplňovali chrám. Nad ním stáli serafy. Každý mal po 6 krídel. Dvoma si zakrývali tvár, dvoma si zakrývali nohy a dvoma lietali. Jeden druhému volal: Svätý, svätý, svätý je Hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. Prahy dverí sa zachveli od hlasu volajúceho a chrám sa naplnil dymom. Povedal som: Beda mi, som stratený, lebo som muž s nečistými perami a bývam medzi ľudom s nečistými perami a moje oči videli kráľa Hospodina zástupov. Priletel ku mne jeden zo serafov, v ruke mal žeravý uhlík, ktorý vzal kliešťami z oltára. Dotkol sa mi perí a povedal: Hľa, toto sa dotklo tvojich perí, zmizla tvoja vina a tvoj hriech je odstránený. Potom som počul hlas Pána, ktorý povedal: Koho mám poslať, kto tam pôjde? Povedal som: Hľa, tu som, pošli mňa. Tu nám písmo zjavuje, že keď budeme vstupovať a žiť v posvetení a teda v Božej prítomnosti, tak budeme silne konfrontovaní s vlastným hriechom. A to nie je len nejakým hriechom všeobecne. Neukáže nám len akúsi hmlistú predstavu hriechu, ale on našu pozornosť sústredí na konkrétny hriech v určitej konkrétnej oblasti nášho života. Keď teda v tej jeho prítomnosti hľadíme na Božiu svetosť v modlitbe či v rozjímaní, tak stane sa to, že budeme uchvátení veľkosťou a ohavnosťou svojho hriechu, vzbúrou voči Bohu. A v Božej prítomnosti sa odkrýva náš hriech a stávame sa oveľa viac citlivejšími na hriech v našom živote. Uvidíme seba vo svetle Božej pravdy a preto pre nás milosť bude ešte o mnoho viac žiariť. Budeme si ju viac ceniť. A Izaiáš si všimnime, že v prítomnosti Pána si uvedomil, že mal problém s konkrétnou vecou, s nečistými perami. Tam v 7. verši čítame, že dotkol sa mi perí a povedal: Hľa, toto sa dotklo tvojich perí, zmizla tvoja vina a tvoj hriech je odstránený. Ten očisťujúci oheň sa musel dotknúť práve toho miesta, kde bol koncentrovaný jeho hriech. Nechaj nám Pán ukazuje na tie oblasti, kde sa ešte potrebujeme posunúť, čoho sa potrebujeme ešte vzdať. A potom tam, ak by sme ďalej pokračovali, tak Pán sa pýta, že koho pošlem, a Izaiáš hovorí: Pošli mňa. A že v tej svetosti, osobnej svetosti, je vyslaný do služby. Čiže nemá si tú svoju svetosť nechať len pre seba, ale má poslúžiť. Takže v liste Hebrejom, a pomaličky sa blížim ku koncu, sa zase dozvedáme, že takú zaujímavú vec, že bez posvetenia nikto neuvidí Pána. To asi poznáme tiež všetci ten verš. Hebrejom 12:14. Stíhajte pokoj so všetkými a posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí Pána. Aj cez toto slovo nás Pán vyzýva, aby sme doslova stíhali dve veci. To stíhať, alebo slovo stíhať, znamená hnať sa za tým. Nie len pasívne čakať, že to ku mne príde a budem to mať, ale bežať za tým, aby som to získal. A dve veci sú tam. Poprvé, nielen pokoj s ľuďmi, nakoľko to je na nás možné,
ale máme stíhať aj posvetenie. Je to vlastne ten najjasnejší znak toho, že Pán skutočne žije v nás. Svetosť myslenia, hovorenia a konania. Ak nežijeme posvetený život aj v prítomnosti neveriacich ľudí, tak nebudú mať možnosť v nás uvidieť Pána. My ho reprezentujeme. Hospodin chce, aby keď sa ľudia stretnú s nami, aby zažili niečo z neho. Aby sa stretli s ním. A apoštol Peter nás zase vo svojom prvom liste 1.14 a 16 vyzýva, že ako poslušné deti, neprispôsobujúc sa drevnejším v svojej nevedomosti žiadostiam, ale podľa toho svätého, ktorý vás povolal, aj sami buďte svätí v každom obcovaní. Pretože je napísané, buďte svätí, lebo ja som svätý. To znamená, že ako kresťania by sme mali žiť život iný ako predtým. Predtým, ako sme spoznali Pána. A vtedy sme sa prispôsobovali, tam doslova Peter hovorí, že sme sa prispôsobovali svojim hriešnym žiadostiam. To znamená, že prišla žiadosť a neriešili sme to. Hrešili sme, tak povediac, bez obmedzení. Ale potom sa stala zmena. Pán nás povolal, poď ku mne, uver vo mňa, príď, poď do vzťahu so mnou. A prišla zmena. A tam hovorí, že buďte svätí, ako ja som svätý. Možno, že sa niekto pýta, že prečo vlastne Pánovi záleží na tom, že aby sme žili ten posvetený život. Ale presne v tomto vidíme odpoveď. Lebo ja som svätý. On chce, aby sme v tomto svete niesli jeho obraz. Jeho svätý obraz. A to je náš hlavný zmysel. Aby sme boli jeho čo najpresnejším obrazom, alebo čo najpresnejším obrazom jeho samého. A ten jeho slávny svätý obraz nech naplní celú zem a tak každý môže uvidieť, aký je naozaj Boh. A vtedy bude Božia sláva rozliata po zemi. A mojím takým záverom dnes je, že Pán nás kresťanov povoláva teda ku svätému životu. K oddelenému životu od hriechu. K životu úplne inej kvality a čistoty, ako žije tento svet. Nech jasne vidieť tú deliacu čiaru medzi svetom a cirkvou. Nech to nesplýva jedno do druhého. Žiť svätý život by malo byť zmyslom, ale aj radosťou nášho života. Určite ste mnohokrát zažili ten pocit, že kedy vás Pán vám odpustil a zažili ste vzácny čas v jeho blízkosti. To vás naplnilo takou radosťou, že ja môžem byť čistý. Ja môžem vyskakovať a tešiť sa z toho, že Boh mi dal svetosť, že to nie je niečo obmedzujúce. Tým, že máme nové srdcia, tak my túžime po tých veciach. A keď príde niečo, nejaká špina do nášho života, tak sme z toho nešťastní a chceme sa čím skôr toho zbaviť. A toto by ten žitie svätého života by sme si mali neustále pripomínať. Neznamená to v prvom rade žiť, alebo ako to povedať, že Pán nás nepovolal v prvom rade, aby sme žili šťastný, alebo zdravý, alebo nejaký úspešný život, aj keď Pán nám tieto veci chce dať, ale predovšetkým ten svätý život. To je na prvom mieste. A vieme, že keď človek, ktorý je
ešte mimo pána Ježiša a počúva kázané evanjelium, tak môže byť dokonca z toho rozhorčený. Lebo jeho zámerom evanjelia je odhaliť jeho nesvetosť a potom mu ukázať, že je tu aj milosť pre teba. Takže on každého z nás chce viesť k stále väčšej a väčšej čistote chodenia pred Bohom, ku čistým slovám a myšlienkam. A pri našom obrátení nám v niektorých veciach dal pán úplnú slobodu, ale súčasne platí, že každý z nás s niečím zápasí, s niečím má problém, nejakú slabosť, nejakú náchylnosť ku hriechu. Ale pán nás opäť povzbudzuje, a to je posledný text, čo by som chcel dnes prečítať v tejto kázni, opäť v liste Hebrejom 12.1. Preto aj my, keďže máme toľký oblak svedkov okolo seba, zložme všetko, čo je nám na ťarchu. I hriech, ktorý nás tak ľahko opantáva, a buďme vytrvali v zápase, ktorý máme pred sebou. Je to zápas a pán nám pripomína, že máme zložiť všetko, čo je nám na ťarchu. Nie všetko, čo nám škodí, čo nás brzdí v tomto zápase. Tak nám prajem zo srdca, nám všetkým, aby sme sa stále viac, aby sa nám darilo žiť v posvetení. A nie z vlastných síl,